nezbedné decko jeho brat, to znamená ja, aby som po tej gitare nešahal. A proste si ju vážil a postavil ju na skriňu. Som bol na vojne, stále som cvičil, bavila ma aj gitara, aj basa. Nakoniec som potom absolvoval 2 konkurzy. Že vraj na basu hrajú tí, ktorí sa nevedia naučiť hrať na gitaru. Ale Ďuro je aj gitarista, on je aj gitarista, aj bas-gitarista. Takže u neho to neplatí. A tie bicie ma fakt tak fascinovali, že ja som sadol za bicie, som hneď vedel hrať, nikto ma to neučil, ja som hneď chytil do rytmus a ja som jednoducho potom len napredoval. Susedia mali radosť, byl som paneláku, takže všetci vedeli, aha, tam býva Schlosser, dobre. Tak to je nepríjemné, takže preto vlastne máte novú posilu v kapele, Jožka a Jurka. Takže chalani, aký je to pre vás pocit stať na pódiu s legendou slovenskej hudby? Každá slovenská kapela, ktorá bude mať tieto veci, týchto 5 vecí, každá jedna prerazí. Žiadna vízia, že z toho niečo aj bude. Z toho nemusí byť vôbec nič. Ten venovaný čas sa nemusí vôbec vrátiť, takže málo kto má toľko času tomu investovať, keď vôbec nemá zaručené, že sa mu to vráti. No pred tým prvým koncertom ani nie, že nejaký extrémny stres alebo tréma, ale obrovský rešpekt. Obrovský rešpekt, že ako tí ľudia na to budú reagovať a či to uhráme. To má určitú spojitosť s tublatankou, lebo Jimi Hendrix mal aj ornamenty na bundičke, na košele. A tublatanka potom tiež prišla s ornamentami a so slovenskými prvkami. Ale keď chcete kapelu presadiť, musíte držať pokope jednoducho a tlačiť tú kapelu. Nie seba, nie egoistický jednotlivca, ale myslieť na tú kapelu vždycky a pri všetkom. A to je jedno, či to je nosenie aparatúry, skladanie pesničiek alebo promo niekde v médiách. Prerokujme to!